Tí, čo už aspoň raz lietali s dronom s kamerou, vedia, že nastaviť správny uhol záberu nie je vždy jednoduché. Až po prezretí na veľkom monitore sa určite na mnohých záberoch objavila vrtuľa alebo nožičky drona. Pri štandardných dronoch je samotný uhol záberu obmedzený. A preto sa partia vývojárov rozhodla to zmeniť. Svojim zariadeniam pritom pridali rôzne inovatívne funkcie. Priemyselný dron Zoe Zetona z dielne holandskej spoločnosti Acecore sa vyznačuje tým, že má fotoaparát umiestnený spredu. Je preto vybavený špeciálne navrhnutým dvojosovým stabilizačným závesom Gramsci. Vďaka tomu nebráni konštrukcia dronu snímaniu záberov a zároveň umožňuje operátorom nakloniť záves s fotoaparátom o 90 stupňov nahor alebo nadol. Tuhý rám z uhlíkových vlákien pritom dronu pomáha uniesť fotoaparát s objektívom do celkovej hmotnosti 2,2 kg. Vďaka patentovanému koaxiálnemu motoru sa môže dron používať v konfigurácii kvadrokoptéry alebo oktokoptéry. V prípade potreby je schopný zostať vo vzduchu takmer bez pohybu. Odolá vetru s rýchlosťou až 46 km za hodinu a vďaka technológii LIDAR sa dokáže úspešne vyhýbať prekážkam. Dosah šifrovaného rádiového spojenia s operátorom je až 16 kilometrov. Startupová spoločnosť CNA vytvorila inteligentný držiak na smartfón do auta X-Scan, ktorý prináša aj možnosť bezdrôtového nabíjania telefónu počas jazdy. Držiak navyše využíva technológiu NFC, ktorá deteguje telefón po vložení a aktivuje jeho automatické prichytenie bočnými ramenami. Vďaka NFC pripojeniu sa tiež automaticky spustí sprievodná mobilná aplikácia, ktorá umožní rýchlejší a bezpečnejší prístup k navigácii alebo k prehrávaniu hudby. Okrem toho vývojári predstavili aj domácu inteligentnú bezdrôtovú nabíjačku X-Scan Frame, ktorá funguje na podobnom princípe. Po umiestnení smartfónu sa automaticky spustí nabíjanie, zatiaľ čo na jeho displeji sa zobrazí predvolený obsah. Môžu to byť napríklad hodiny, hudobný prehrávač, rádio či webová stránka. Používateľ si môže navyše do rámčeku zariadenia vložiť obľúbenú fotografiu.